Prečo majú niektoré firmy stovky manažérov, zatiaľ čo iné sotva pár? A prečo máme občas pocit, že sa v korporáte nikdy nič nezmení? Vítaj v organizačnej teórii, oblasti, ktorá vysvetľuje, prečo firmy fungujú tak, ako fungujú. Možno si myslíš, že firemné štruktúry vznikajú prirodzene, ale v skutočnosti za nimi stoja desiatky rokov výskumov, teórií a experimentov. V tomto kurze zistíš, ako moc a hierarchia ovplyvňujú každodennú prácu v tímoch, prečo existuje byrokracia a či je skutočne taká zlá, ako si myslíme. Pozrieme sa aj na to, ako sa organizácie rodia, rastú a zanikajú. Vysvetlíme si, prečo sa firmy boja revolučných zmien a prečo je občas veľmi ťažké urobiť v nich veľké zmeny. Či už teda chceš zlepšiť fungovanie svojho tímu, porozumieť manažerským rozhodnutiam alebo sa pripraviť na líderskú rolu, tento kurz ti poskytne jasný rámec na pochopenie organizácií a ich dynamiky. Inštruktorom v tomto kurze som ja, Robo Barcík. Som profesionálnym školiteľom a moje prednášky majú do dnešného dňa viac než 10 miliónov zhliadnutí. Teším sa na teba v kurze.